celý ten zápas. Sme hrali to výbornú obranu a oni sú zvyknutí na zápasy, kde skorujú oveľa viac a dnes sa nám podarilo ich trošku zadržať v tomto. Myslím, že mali z trojkového oblúku iba nejakých 32% úspešnosť, čo je veľmi dôležité pre nás a hrali sme krásny tímový basketbal. O tomhle ten sport je, o těchto chvílích, kdy se rozhoduje v samotném závěru o tom, jestli vyhrajete nebo ne. A já jsem ani nervózní nebyl, byli jsme furt v mírném náskoku a věřil jsem, že máme natolik zkušený tým, že to vítězství už nepustíme. There's no doubt we are all happy and the guys deserve and to win. They were concentrated, they were fighting, they were playing together and hard. We knew that losing, if we lost this game, we don't have really a chance for the top 16. So we had to win, and we found a way at the end. It wasn't easy. We made some mistakes, we got down, missed some shots, but we made some shots, we got some rebounds, and we made some free throws at the end. Máme pred sebou veľa zápasov ešte, takže určite je to bonus, že sme vyhrali. Na to, aby sme mohli rozmýšľať o tom, že či postupíme, musíme vyhrávať doma, či už je to Siena alebo kdokoľvek iný. Budú to ešte ďalšie ťažké zápasy, ale v každom prípade tá výhra pomôže.